je 4. adventná nedeľa, tak budem tu mať slávnostne premiérovú prvú svetú omšu po Malgaste. Práve sme prišli do tej dedinky Boží dar. Je to môj taký prvý misijný samostatný výjazd. Tuto prichádzam z Antananarivo. O 9. tu bude svätá omša. Je to tá dedinka, o ktorej sme vám hovorili v predchádzajúcich videách, že bola prakticky od nuly založená našim bratom Pedrom. Tu je kostolík, kde budeme mať dnes svätú omšu. Tak samozrejme, že kázeň som, teda homíliu nemal po malgasky, ale po francúzsky, no ako nejako som sa tam vykoktal, no akože tá francúzština moja. To není nič moc, no ten chudátko tam, ten študent to prekladal, potom sme to tak lopatisticky, hej, a to už aj potom tí už pritakávali, že aj po francúzsky rozumeli, on niečo tam nerozumel, no ale v konečnom dôsledku si myslím, že to veľmi dobre Duch Svätý zariadil. Vďaka Bohu za všetko. Tady mandraki zai alataka uamereosiu anni bisini maro ufamilana ni pautana atomi zau ufanatiau. No a mali sme krásny duchovný zážitok. Taká dedinka, no asi nejakých, no ja neviem, koľko tam bolo, 300 ľudí na svätej omši. Takže som, čo som mohol, teda som urobil, nejak pospovedal, porozprával sa s tými ľuďmi a obslúžil som túto svätú omšu druhýkrát, ty brďo, to bola asi nedeľná premiéra, po madagaskarsky som slúžil, no Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Ale odozva bola zaujímavá, lebo šofér hovoril, otče, jaj, tak krásne ste čítali, veľmi dobre sme vás rozumeli. A potom jedna pani po svätej omši, keď som teda už odchádzal, tam všetci mi mávali, no akože sme si padli do oka. No atmosféra bola fantastická na svätej omši. No a teda pani, no neviem, nejaká 60-tička, po anglicky mi hovorí, že jaj, mali sme krásny duchovný zážitok, sme veľmi vďační Pánu Bohu, že ste prišli medzi nás a že ste boli s nami. No tak akože, vďaka Bohu. Zálepre, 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 zálep